Čakal vás dneska veľmi náročný súper, Astana má v tejto chvíli už raz toľko bodov ako Slovan. Tak vedeli sme, že kvalitu Astany poznáme, ale proste my doma hráme, doma porážame každého, takže my sme išli do toho s tým, že chceme vyhrať a aj sa 2/3 sme akože držali. Škoda to, proste ten tretí gól, že sme dostali. Keby sme dáme my tretí gól na 3-2, tak hralo by sa lepšie a možno by sa zápas úplne ináč vyvíjal. Čo tam rozhodlo? Tam bola taká rozhodujúca fáza, možno to nešťastné vylúčenie Sersena na štvrtý gól. Ťažko povedať. Vrajím, ešte v prvej tretine, keby sa nám podarilo možno dať nejaký ten gól, že by sme vyhrávali, takže bolo by to iné, ale škoda, mohlo sa to úplne ináč vyvíjať tento zápas. Ostatné dva zápasy sme tu velebili tretie tretiny, dnes sa to tak nedá povedať. Podarilo sa nám to dvakrát, no škoda, že sa nám to nepodarilo do tretice, ale no čo už, no teraz musíme zabrať s Omskom doma naplno. Omsk, tomu sa teraz nedarí celkom, budeme si na ňo veriť. Tu sa ťažko, akože každý super ide na 100%, Omsk potrebuje body tak či ako my a proste to bude ďalší ťažký zápas. S tým Omskom to bolo aj také emotívne, lebo Čada tam mal nejaké väzby, tento rok sa to ešte bude takto brať? Tak ako určite, my ako bereme to ako normálny zápas, proste každý zápas, že to, ktorého ideme na 100% a dneska sme bohužiaľ nebodovali, tak budeme musieť bodovať na 100%. Ešte sa vrátime k tomu úvodnému gólu, tam vám chýbal Daňo, ale Netík ho dobre nahradil. Tomáš je proste, keď sa mu to dobre, keď mu to hodíme, tak Tomáš ten gól vie dať, takže Tomáš je, aj videli si aj pri tom druhom góle, Tomáš je strelec, proste on ten gól vie dať. No, ale ty si tam pekne vyťahol brankára a počkal si a dobre načasoval tú prihrávku? Tak Tomáš to tam krásne strelil, takže Ryan, no škoda, že nás tam to viac nepodarilo a nepadlo tých gólov viac.